Hrať za Brawl Stars. Dneska mi Lucky Day, lebo je deň detí. A počkaj, skin. Nejaké ešte veci. Garn vypraver, Green vypraver. Tu máme ešte pár vecí. Dobre, mám gold, to je jedno. Dobre, ja nechcem to. Dobre, to je všetko. Dneska budem získať daily viny, lebo je dneska Lucky Day. Blink shop mám to potom budú sa natočím. Ešte toto otvorím, už dneska toľko vecí. Dobre, dneska nejdeme rankedy, solo showdown. Ideme s kodom a ideme. Jaj. To dáme. Poď. A typem to, čo som mi napísal ten komentár, že by si chcel so mnou zahrať, alebo čo si mi to písal. Môžeme, ale neviem čo. Neviem to jedno. Poď, zničím ho. Bum, bum. Sorry, noob. No ja som noob. Fúha. Ešte viem raz s tým kódom. Ešte som to nezabudol. Yes. Prvé miesto. Dobre. Poď starnové drop. Vylepšenie na koho? Na Ember. Máme. Damage. OK. Dneska by som chcel nejaký skinček za Starnov skin alebo nejaký brawler. Proste niečo dobré. Čakaj. Ideme. Jedem mašinka. Přijela mi tatinka. Čakaj. Dobre, ideme Bibina. Ježiš. No zabij ma. Dobre, prvé miesto, poď, ideme. Máme quest. Dobre, coiny. Tak spray. Ideme ďalej. Opening, totening. Ide tu mountaining. Max energy. Yes. Dobre, ideme. Boj. Kto tu strieľal Mandy? Mandy z Candy. Jedného hráča, keď umrie, alebo proste zabijem. Bum. Bum, bum. Nie! Počkaj, 4. miesto že mám. Prosím, poď. Yes. Takže stadrop. Yes. Poď ešte 3. Včile veci, včile. Idem. Dobre, poď. Koldík. Bum. Prvý kill. Dead, prvý týpek. Dobre. 2 dead. Edgar bude asi dead.
Bibi, bye, bye. Do prčic. Type... Nie, ja som cooked. Yes! Poď sem, Starnova. No už ja nechcem. Už ma žltú. Dobre, zabij ma, no. Zabij ma. Kokos, to je typek. No zabij ma. Dobre, zabili sme sa navzájom, ale ja mám prvé. Najlepší som. Poď. Kámo, vylepšenie na Spajka. Jak som to trafil? Yes. Jo, bo. Abzum zem, abzum tam. Markut. A zajímavé ešte jedna vec, keď som natáčal ten Fortnite a Roblox, napíšte mi do komentárov, či by som mal zase natáčať či Fortnite alebo Roblox, alebo obidvoje. Napíšte do komentárov a kľudne natočím. Nie je žiadny problém. Dobre, 6. miesto, ja nič nemám. Ne. Tak mi napíšte, čo by ste, aby som ešte natočil. A ideme hrať. Kámo. 6 ľudia musia mať. 6. Yes. Typendo dead. Poď. Ježiš, ja som slepý. A tu je jeden. Ježiš, ja som slepý. Dobre, dead. Dobre, už môžem umrieť. Bium. Čím ďalej ste tuto v zóne, tak tým väčší damage dostávate. Dobre. Sa zamotal. Dobre, ďalší spray. 100 kreditov. 72 gemov, nemám gemy. Keby mi teraz padlo 100 gemov, alebo gemy proste. To by bolo niečo. Bum. Kam fakt to nikto není. No Cordelius! Teba som potreboval. Už som ťa to zničil. Keby ma zabil, tak neviem, čo by som robil. Netuším. A neviem, čo robím. One time, baby. Tu. Chod preč. Nie, to je fakt, ale som marginál. Čo robíš? Mám tak. Posledný drop. Starnova drop. Ak si myslíš, že... Počkej, potom vám to poviem. Nie, chod preč. Yes. Sorry, noob. Squeaky. Ne, chod preč. Kša. No, poď sem. Dead. Yes! No zabij ma teraz. Aspoň prvé miesto to bude.
Bum, Melody. Ember. Dobre. Ak si myslíte, že mi padnú to najrýchlejšia rýchlosť, akože strašne rýchlo, že to bude, tak dajte like. Ak to bude stredné, dajte odber, ale ak to bude najpomalšie, tak dajte like a odber. A je to strašne pomalé. Skin na Ember. No tak, to je koniec. Dobre. Takto by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, lebo mne áno. Bola to totálna sranda. Nový skinček mi padol na Ember. Na Juju tiež mám. Tento skin je pekný. Poďte Ember. A čo, lajkujte, odoberajte a